Čaute u nového videa z GTA 5. Áno, je to konečne z GTA 5 na PS4. Do komentárov mi napíšte, či to mám hrať vo first persone, takto, alebo v normálnom pohľade. Mi to napíšte do komentárov a zdravím vás z nového videa, neviem, či som to už povedal, lebo ja som na to zabudol. Tak, dneska tu budeme robiť len také blbosti a ja som sa tu hneď zasekol. No nič. Tak, mám tu toto auto vytuningované na rally, no, fakt rally. Aho, na najnižšom, no, fakt rally, že? Ináč, videa tieto budú tak 9 minút, neviem, asi. A budem tu o niečom hovoriť, alebo tu budeme robiť nejaké vedľajšie misie, lebo GTAčko už mám celé prejduté. Áno. A jak chcete, môžem to natočiť, ináč budem točiť Alien Isolation. A tak. A niekto mi volá, čakajte. Tak nevolá, ok. Wow, tuto poskáčem, zavolám, teraz nebudem volať cez video. To vypadá divne. No nič. Natáčame minútu 25. Tak a ináč to Alien Isolation to budem natáčať, bude to najťažšia obťažnosť. Čo by som ešte tak povedal? Ozaj, vy ste sa ma pýtali, jak robím tie stunty. No však, to musíte na to trénovať, ja si tu niekedy tak to nájdem tú motorku a len tak sa vytuningujem a idem tu takto skákať, že vom. A skáčem tu si hoci ako bike si vytuningujem a tak tu skáčem. Všetko tu robím. Všetko zábavné, ináč video malo ísť s Paťom, ale nejak som ho zabudol zavolať. A on by ani nemal čas, lebo neviem. Ináč najlepšie, preto teraz vychádzajú malo videá, lebo najlepšie natáčať sám, keď som sám doma, lebo to môžem robiť hocičo. A preto to je najlepšie tak natáčať, aby som si mal zobrať druhé auto, lebo toto už je zničené. A keď hovorím veľmi rýchlo, napíšte do komentárov, aby som hovoril pomalšie. Lebo ja si zvykam takto rýchlo hovoriť. Teraz sme sa pripojili na Franklina. Tuto mám vytuningované auto. Jeho. Neóny tu môžeme mať, som vám zabudol povedať na PS4. A však to už poznáte od youtuberov, že tam môžeme mať neóny. Ináč mohol by som natočiť nejaké stunty v druhom videu, keby ste chceli. Kľudne to natočím. Keby ste moc chceli, napíšte do komentárov a napíšte, či mám hrať v tom first persone alebo v normálnom pohľade. Lebo to je celkom, lebo niekto nemá rád first person pohľad. Ja som cez first person prešiel raz celé GTAčko. Bola to celkom dosť fúška, to krytie. To bolo dosť blbé. To mi nepáčilo. No však veľa bugov tu je ešte, to by mali doladiť Rockstary. Ešte veľa vecí by tu mali doladiť. To určite ináč, hento video, čo sme tie VCčko 2, tak sorry, že sme to museli ukončiť, ale henti nás naháňali. A to sme nechceli točiť. A zdrhali sme čo najrychlejšie to išlo. Tak keby som mal v ruke kameru, tak by sa mi to dosť zle behalo. A teraz sa zabijem. No, to som si myslel. Ja sorry, že kašlem, ale mal som angínu. Jop. Ináč. Ten bielý flak, teraz sa tam vidíte, to je lampička. Žena pička. Lampička. Keby niečo. Prečo mám first person? Nechápem.
Ináč teraz to bude tak s tými videami, že Paťo bude točiť aj na môj kanál. On natočí video, pošle mi ho, ja ho vydám. Tak takto nejak to bude. Dobre, to má také flaky tam sú, vidíte? No nič. Prečo mám ten first person? Napíšte do komentárov, čo ho chcete, lebo ja sa neviem rozhodnúť, či s tým mám točiť, alebo nie. Tak. Tuto mám moje najrychlejšie auto. Toto. Nie, toto je šitka, toto je lepšie. Ináč, keby ste počuli, jak mačkám X-ko, ináč nehrám to na Xbox One, ani 360, ani na PS3, hrám to na PS4. Tak preto tu je ten first person. A keby ste chceli, môžem hľadať pejote, môžem sa tam pekne zdrogovať. Ale to len keby ste chceli. Si ukradneme toto shit auto s predným náhodom. A mne sa páči tuningovať takéto auta. Nepáči sa mi tuningovať nejaké mega rýchle, a kto mi volá fuj. Dúva, sa s ním driftuje. Vidíte? Predok auta. Zabudol, jak sa to auto volá. Je blista. Je ozaj blista. Blista. Ináč, keby niečo, mne tu po meste chodia vytuningované auta, kde tu napríklad jedno máte, neviem prečo mi to tu chodí, ale to asi k tomu tej PS4. 7 minút natáčame. Opravíme, čo tomu dáme? Taký tuning? Nie to, toto som chcel. Tak, good. Toto. To ne. Toto. Neony. Tak. Necháme biele. Čo sú také dobré. Tu dáme farbu, napríklad túto. Metalika nejakú šedú. Napríklad túto. No tak to nie je šedá, to je biela. Bank, spoiler. Tento jasne, že? Tak, turbo dáme kľudne, kolesa dáme, sa páčia tieto kolesa, dáme ich červené. Ja. No, toto kľudne červený, ježiš, že rúžový červený. No, moc by som ani nedával. Tak toto je naše vytuningované auto. Mne sa celkom nepáči. Aj keď som ho tuningoval ja. Teraz si tu môžeme ukázať zbranie vo first person. Ja ich mám. To vylepšené. No a policajti. Toto je moja najobľúbenejšia zbraň. Deagle. Bum. A môžeme si tu na posledných pár minút zastrieľať. Pem. No tak takto to vyzerá, toto je moja dosť obľúbená zbraň. Táto. Nebudem vám tu všetky vymenovávať. Nejaká uzina proste. Samopal nejaký, dobre. A vám ukážem len tie, čo sú najzaujímavejšie. Koľko nábojov? 6069. No tak už určite toľko nemám. Potom toto. Bum. Ježišmarja. Už to prišlo. Toto je moja dosť obľúbená zbraň, lebo je taká mohutná vo first persone. Tak. A niekto je za mňou, že? Jo.
tak toto by mohlo byť aj koniec tohoto videa. Tak, čaute. Ja sa tu odpálim rovno. Čus, dajte like, napíšte komentár. Čau.